Понеже ужда скельороки pre vše blahší žimi, dolíny u ruským kerestúre nezmarzajú dostatočno, že by ľad bol dosť hrubý za hokejašských entuziastoch. Ljubitelje toho sportu zážljem našli spôsob, jak zadovoljiť žaždu, ta svoje treningi otrimuju u Novim Sadze. To дека комбинација од прешлого року, бавилоше у Кули, tu u Lenjinovej bol terén na štučným ľadu i tu še chlapci peršenstveno zvone z ekipu z Zombora, hokej klubu Aligatorsi upoznali i teraz po nešto roku, stvari už še častejšie nemáme ľadu, ta še našla možljivosť tu, že by sme chodzili nedzimami, co super stvar. To barže jak rekreacija, tu chlapci, nás je tu z Kerestura, Z612 i to ta ekipa zo Zombora, ale tu i z Novog Sadu chlapci baviači co da kedy bavili, lebo tak. Raz týždňovo máme nedzeľu, hodinu i pol, kedy jak. Po slovoch keresturských hokejášoch uslovia za rekreáciu odliční a tiež vyznačili, že sú srdečno privítani, jak i že od domášnych zo hokejášského klubu Vojvodina dostali pomoc u opremy.